prvom sa chcem poďakovať všetkým vám, ktorí ste došli dneska. Je nás tu naozaj veľa a myslím si, že to je znak aj toho, že šachy na Slovensku nevymierajú, a to by sa možno mohlo zdať pri pohľade na možno počet turnajov alebo silu slovenskej špičky, medzi ktoré prispievam teda. Tak myslím, že šachy na Slovensku naozaj majú perspektívu, keď vidím, koľko ľudí tu je, tak to je veľmi fajn. Chcem sa poďakovať svojim blízkym ľuďom. Veľmi sa chcem poďakovať mojej mame, ktorá... Tam sedí moja mama. Ktorá sa ako nešachistka odvážila na toto miesto a ktorá veľmi pomáhala mne a mojej rodine, aby som si ukázal nejaký čas na to, aby som tú knižku mohol napísať. Takisto si chcem poďakovať svojej žene a môjmu otcovi, ktorý tiež tu je, a potom samozrejme ľuďom, ktorí sa o túto knižku svojou odvahou pričinili, a to sú ľudia z Českých Budějovic, ktorí tu nie sú, pretože České Budějovice sú ďaleko. A mali sme takú debatu, že čo je vlastne, že čo je od čoho ďaleko, čo je to centrum a čo je tá periféria. Ale proste neprídu a stretneme sa až v Prahe. A to je dôkaz takej digitálnej doby, že vlastne pani veľmestarka Eliška Richterová tú knižku vydala a pán vybíral ju rektorsky, dostal von a čerpal so mnou všetky opravy a takéto